Krásna vôňa a pastva pre oči, no aj tvrdá práca na ostrom slnku. V Bulharsku vrcholí zber rúží na olej. Tento tekutý poklad každoročne vykupujú výrobcovia tých najluxusnejších parfumov. Pozrite sa, čo všetko sa musí s lúpeňmi urobiť, aby sa z nich stal vzácny olej. Žiadne stroje, iba tvrdá ručná práca. Bulharské ženy v týchto dňoch zberajú rúže damašské na plantážach v strednej časti krajiny. Robia to predovšetkým skoro ráno, keď kvety obsahujú najviac vzácnych silíc. Kľúčové je, aby boli lúpene čo najmenej poškodené či otlačené. Je to monotónna a pomerne namáhavá práca. O to viac, že je poriadne horúco. Tieto ženy zberajú rúže celé 10 ročia. Mladých by ste na tejto plantáži hľadali márne. K tejto tradičnej výrobe oleja nemajú vzťah. Na 1 kilogram rúžového oleja potrebujeme v priemere 3 až 3,5 tony kvetov. Čo sa týka tohtoročnej úrody, sme optimisti. Teda ak sa počasie do konca zberu výrazne nepokazí. Kvalita oleja je zatiaľ výborná. Najväčším problémom však naďalej zostáva nájsť dostatok ľudí na zber rúží. Vrecia s nazbieranými kvetmi treba poriadne zviazať a odviezť na ďalšie spracovanie do destilérie v nedalekom meste. V tejto fáze už dominujú muži. Stále čerstvé lúpene vysýpajú do kotla, kde ich destilujú vodnou parou. Tá prechádza cez lúpenie a uvoľňuje z nich aromatické silice. Výsledkom je jeden z najdrahších éterických olejov na svete. Vôňa v týchto priestoroch je omamná. V tejto sezóne sme zatiaľ vyrobili 9 kg rúžového oleja. Destilácia stále pokračuje. Doteraz sme spracovali približne 32 tón rúžových kvetov. Kilogram čistého oleja v biokvalite, aký tu vyrábajú, stojí okolo 14 000 eur. Bulhari sú jeho svetovým producentom číslo 1. Tekutý poklad putuje do Francúzska, Nemecka, Japonska či Spojených štátov. Je nenahraditeľnou zložkou parfumov od značiek ako Chanel, Dior, Lancôme či Tom Ford, ktorým dodáva bohatú kvetinovú vôňu. Alžbeta Garajová, Maťašovská, televízia Markíza.